za pozvanie, lebo toto je moja srdcová téma a nie je veľa ľudí, s ktorými sa dá o nej porozprávať. Prvá vec, pre ktorú som tu rád. Druhá vec je, že táto moja prednáška bude už tak trochu prvým verejným dištancovaním sa od mojej prvej knihy, ktorá je bohužiaľ už vypredaná, inak by som vyzval na jej spálenie. Či nechcem povedať, že sa tu dnes dištancujem od všetkých častí, lebo tie historické, kde popisujem vývin kozmopolitizmu a dejiny Svetovej organizácie sú stále platné, ale mám na mysli poslednú kapitolu o vízii globálnej integrácii, ktorú tu naskrze popriem a som rád, že som išiel po týchto dvoch príspevkoch, lebo tento môj bude na to úplne logicky nadväzovať, aj keď trochu polemicky. Na začiatku by som rád vyjasnil si určité veci z terminologického hľadiska, lebo vidím, že nielen v laickej diskusii, ale aj odbornej sa tieto termíny pletú. My sme si zvykli pod pojmom kozmopolitizmus označovať globálne myslenie ako také, ale kozmopolitizmus je len časť z globálneho myslenia, charakteristický pre antiku a novovek, ale globálne myslenie malo niekoľko štádí a tou najprimitívnejšou alebo pôvodnou bol univerzalizmus, ktorý vychádzal z náboženského monoteizmu. Všetky takéto idei, a na to nesmieme zabúdať, sa zrodili z monoteistických predstáv judaizmu, kresťanstva a islamu, ktoré všetky majú prvotnú teóriu o zrodení ľudstva z jedného muža a z jednej ženy, čo je prazáklad jednoty ľudstva. A z tejto jednoty ľudstva pochádza aj vízia, teória o jednom jedinom Bohu. A od tejto teórie je už len malý krôčik ku všetkým západným totalitárnym filozofiám. Jeden Boh, jeden vodca, prípadne, ak to berieme nacionalisticky, aj jeden národ alebo jeden ľud a tak ďalej. Čiže ono to má svoje spojené korene. A rozlíšiť, že kde sa to, a jednoducho rozlišovať medzi tým je často veľmi ťažké, pretože aj samotný starý zákon nie je postavený iba univerzalisticky. Univerzalistické sú hlavne dve knihy, Micheáš a Izaiáš. A zasa knihy, ktoré boli napísané najmä v období rímskej nadvlády, sú ostro nacionalistické. Hej? Zasa pri islame, ktorý máme dnes tendenciu stotožňovať ako niečo násilné, niečo, čo sa protiví nejakým všeobecným humanistickým myšlienkam, treba povedať, že Mohamed hovoril to isté, vyzýva ľudí, aby boli bratmi. A v Koráne nájdete jednu časť, ktorú ani v judaizme, ani v kresťanstve v takejto miere nenájdete, a to je Mohamedova reč, ktorá je považovaná za prvú antirasistickú reč, porovnávanú niekedy k Ježišovej reči na hore, kde odporuje akýmkoľvek rasovým deleniam ľudí. Čiže ten náboženský univerzalizmus, ten pôvodný duchovný rozmer jednoty ľudstva tvoria vlastne tie korene toho pôvodného, alebo ak chcete, primitívneho uvažovania. Niečo iné je kozmopolitizmus antický. Nebudem opakovať tie veci, lebo pán profesor to tu výstižne zhrnul. Až na jednu vec by som doplnil. Mne sa zdá, že Diogenes je preceňovaný. Od Diogena všetky knihy, štúdie začínajú vo vnímaní kozmopolitizmu od Diogena, od tej známej vety, ale sú náznaky, že už pred Diogenom tu boli napríklad aj u Sokrata, aj keď tam je to polemické, niektoré interpretácie hovoria, že aj Sokrates sa označoval za človeka alebo syna sveta. Demokritos
a jeho téza, že vlastou dobrej duše je celý svet, čo si napovedá, a napokon grécki sofisti a ich etický ideál ľudstva, ktorý nám dnes pripadá samozrejmý, ale v gréckom myslení treba zdôrazniť, že nebol. To kozmopolitné myslenie je charakteristické pre kynikov a stoikov, ale takéto mainstreamové grécke myslenie nepoznalo ľudstvo ako celo. Gréci rozdeľovali ľudí na Grékov a barbarov. A to bol diametrálny rozdiel. Podobne Peržania to mali špecifikované tak, že čím ďalej od ich hraníc, tým nedokonalejší sú ľudia. Číňania, podobne ríša stredu bola odvodená od týchto vecí. A napokon všetky civilizácie si toto o sebe mysleli. Aj tá rímska, ktorá nie náhodou považovala Stredozemné more za vnútorné jazero, preto ho tak nazvali a považovali sa za stred nielen civilizácie, ale aj Zeme ako také. Čiže ten antický kozmopolitizmus, na rozdiel od toho náboženského univerzalizmu, bol vedený buď skôr v tom negatívnom slova zmysle, alebo vedený metaforicky. Naša vlast ako celý kozmos, ale žiaden z gréckych filozofov nemyslel vážne vytvorenie svetového štátu. Na to pomýšľal Alexander Veľký, na to pomýšľal, aj to by som si nebol celkom istý, Marcus Aurelius, ale aj v tomto ponímaní, v politickom ponímaní, bol kozmopolitizmus vždy imperiálny. A nie v takom duchu, v akom sa viedli neskoršie humanistické filozofie. Povedal by som, takými dozvukmi tej univerzalistickej tradície bol Danteho spis o svetovej monarchii, kde predostrel víziu zjednotenia sveta pod pápežom a ostatní vládcovia, kniežatá by tvorili niečo ako parlament. Samozrejme, že to obmedzoval na kresťanský svet. Najproblematickejší v tomto zmysle sa javí slávny spis Erasma Rotterdamského, Žalospev mieru, ktorý sa v literatúre opäť skreslene považuje za veľkolepé humanistické dielo zjednotenia ľudstva, ale znalci Erasma veľmi dobre vedia, že Erasmus bol až šovinistický a rasistický voči islamu, že to zjednotenie znamenalo zjednotenie kresťanstva. Taká hlavná línia kozmopolitizmu bolo liberálne myslenie novoveku. To by sme už mohli začať pri Campanelovi a jeho spise o monarchii národov. Samozrejme cez Komenského jeho všeobecnú poradu o náprave vecí ľudských až po Kanta. O Kantovi nechcem hovoriť podrobnejšie, lebo o ňom tu bude celá jeho prednáška. Ale práve Kant sa vynikal z tohto kozmopolitického myslenia o vytvorení akéhosi svetového štátu tým, že on svetový štát odmietal. A často sa to dezinterpretovalo. Vlastne vytvorenie dnešného medzinárodného trestného súdu ako prvého zárodku kozmopolitného práva je naplnením kantovského ideálu. Kant by bol spokojný s tým, keby také prvky ako Medzinárodný trestný súd prijali za svoje a osvojili si všetky štáty. Pretože v jeho ponímaní aj nesprávne chápaný výraz Svetovej federácie, pod ktorou si on nepredstavoval federáciu tak, ako ju chápeme dnes, ale chápal ju ako federáciu v zmysle jednotných pravidiel, v tomto prípade zákonov. Medzinárodný trestný súd je naplnením jeho ideálov, pretože to už nie je postavený na vôli, alebo ak chcete svojvôli štátov uznať tie, ktoré veci, ale jednotlivec je automaticky viazaný
príslušnosťou k tomu trestnému súdu, ak samozrejme v tomto prípade je štát členským štátom ICC, čo napríklad Spojené štáty veľmi dobre vedia, prečo to ešte nepodpísali, lebo v momente by niektorí generáli už išli pred súd za Afganistan alebo Irak. Ale princíp toho je, že tie členské štáty, ktoré to podpísali, môžu automaticky viesť žalobu na príslušnú osobu kdekoľvek na svete. To chcel Kant, to bol proste jeho pôvodný ideál, nie zjednotenie do nejakého svetového štátu. No a spomínal sa tu v diskusii ešte Marx. Internacionalizmus v našich podmienkach s tým prívlastkom proletársky bol tiež jedným z druhov globálneho myslenia, samozrejme ponímaný ideologicky, pretože či už to bol Marx alebo Lenin, podmieňovali akékoľvek zjednocujúce tendencie porážkou kapitalizmu a jednoducho zrušením triednych rozdielov. Preto aj Lenin mal taký článok, v ktorom poprel ideu Spojených štátov európskych, ako sa to v tej dobe hlavne pretraktovalo, a navrhoval svetový socialistický štát. A takto to Lenin myslel aj na začiatku, pretože v prvých rokoch víziou Lenina nebolo vytvoriť zväz sovietských socialistických republik ako štát, ale to, čo navrhoval, znelo, aby som to presne ocitoval, zväz socialistických republik sveta. On jednoducho predpokladal nejakú svetovú revolúciu, na základe ktorej sa tie štáty zjednotia, samozrejme pod tou komunistickou ideológiou. A posledný, alebo najmladší v rade tohto globálneho myslenia je environmentálny biocentrizmus. Ako súčasť environmentálneho myslenia, ktoré podmienuje všetky činnosti, etické pravidlá a samozrejme aj politické inštitúcie potreba alebo charakteristikám Zeme ako také. Zem je centrom toho, čo ten biocentrický prístup je tým zjednocujúcim prvkom celej tej škále a nie doterajšie humanistické koncepcie. Teda proste aj ten biocentrizmus je súčasťou tohto globálneho myslenia. A teraz by som to chcel nejako tie 4 historické typy zhrnúť a pozrieť sa, že do akej miery sú uplatniteľné alebo kam sme sa dostali. Ako som už povedal, je úplne nepochybné, že celé kozmopolitické myslenie je produkt západného myslenia. Všimnite si, že s výnimkou Číny, kde to bolo tiež podriadené konfuciánskému mysleniu určitej hierarchie a kde to tiež doviedli ad absurdum čínsky filozof Kang Youwei a jeho filozofia Kniha Veľkej jednoty z roku 1930, hoci bola napísaná už na konci 19. storočia, predostrela víziu sveta, ktorý by bol rozdelený nie na štáty, ale podľa rovnobežiek, a kde by ľudia žili v hangároch po 1000 osôb, spoločne vychovávali deti, teda neexistovali by rodiny, spoločne by sa miešali a tak ďalej. Čiže totálna utopia, ktorá má veľmi blízko k totalitárnemu štátu. A aj Immanuel Wallerstein upozornil na to, že neexistuje globálny kozmopolitizmus, že existuje len niečo, čo on nazval európsky univerzalizmus. Teda produkt myšlienok, ktoré vyšli z tejto pôdy a z ktorých nie náhodou vzišiel neskôr aj fašizmus, komunizmus a kolonializmus ako produkty určitého typu myslenia. Ak sa dostaneme do politického, alebo rozlišovala sa tu aj v predchádzajúcej tá morálna a politická rovina, ako kozmopolitizmus, ako morálna nevyhnutnosť
a z politickej stránky ako niečo nepriateľné. Po politickej stránke je pravda, že všetky pokusy mali imperiálny, už od najstarších čias mali imperiálny charakter. Všetky pokusy o zjednocovanie sveta, ak to chcete nazvať, mali vo svojej podstate imperiálny charakter. A v tej morálnej rovine zostali napokon len tí grécki kynici a stoici, pretože všetci ostatní snívali. A je zaujímavé, že keď si zoberiete dejiny kozmopolitizmu, tak zistíte, že všetci veľkí duchovia západnej filozofie a politického myslenia snívali o týchto veciach, ale boli to diela, na ktorým im paradoxne najviac záležalo, ale ktoré sú mimo oficiálneho záujmu. Zoberte si Komenského. Komenský nepovažoval za svoje najdôležitejšie dielo didaktiku, ale Všeobecnú poradu a náprave vecí ľudských, ktorá vyšla až 300 rokov po smrti, teda nepôsobila v danej dobe. Zoberte si spomínaného Danteho, ktorý je známy ako autor Božskej komédie, ale on si vysoko cenil svoj spis o svetovej monarchii. Zoberte si Campanellu, ktorého všetci poznáme ako autora Slnečného štátu, ale on vysoko vyzdvihoval všade monarchiu národov. A zoberte si Einsteina, ktorý je považovaný za najväčšieho fyzika 20. storočia, ale on kládol dôraz na svoje pacifistické spisy a za to najdôležitejšie, čo napísal, považoval svoj list valnému zhromaždeniu OSN z roku 1947, kde požadoval, aby sa zmenil na svetový parlament. Čiže tieto idei sú tu prítomné od začiatku európskej civilizácie, od začiatku západnej filozofie, sú súčasťou nášho myslenia, ale majú proste jeden vážny nedostatok a to je ten, ktorý tu bol už naznačený, že vždy nás priviedli ku katastrofe. Ten vzájomný boj humanistickej myšlienky na jednej strane a na druhej strane túžby ovládať sa zdá byť v takto nastavenej diskusii neprekonateľný. Pretože tu vždy pretože na tejto osi by sme vždy viedli polemiku medzi nacionalistami, ktorých silný argument je to, že demokracia vznikala na národnej úrovni a tam má doteraz svoje najsilnejšie zázemie. Všetko ostatné sú pokusy. My sa len pokúšame preniesť demokraciu na európsku úroveň a vidíme, že to nefunguje, že tie európske štruktúry majú výrazný deficit demokracie, o ostatných ani nehovoriac. Keď sa tu hovorilo o tej globálnej vláde, no tam je problém v tom, že ekonomika, respektíve ekonomické štruktúry, nadnárodné korporácie dnes majú viac moc než politické, čiže politika zaostáva za tou ekonomickou na tej globálnej úrovni. My nemáme iné skúsenosti a netransparentné fungovanie samospráv, to už ani nehovoriac. Čiže my nemáme iné skúsenosti s fungovaním, s dobre fungujúcou demokraciou ako na tej národnej úrovni ako také. A tá dilema, ktorá tu vzniká práve z toho, že čo sme ochotní obetovať, ak jednoducho dnes všetci vieme, že moc z tej národnej úrovne odchádza a že je potrebné to vyriešiť nejakým iným spôsobom, či už na európskej ako inej, ale to so sebou prináša príliš veľa rizik. Aj preto Hannah Arendtová povedala tie dve známe výroky. Tá prvá bola: som za vytvorenie svetovej vlády, ak budem mať možnosť vycestovať na mesiac. A tá druhá bola, že jediný spôsob, jediné univerzálne, čo potrebujeme, sú univerzálne práva. A od toho by som sa odrazil. Ten mesiac necháme tak, ale všetci vieme, čo tým chcela povedať. Svetový štát by nám akosi zobral alternatívu, pretože by vytvoril globálne pravidlá pre všetko. Táto myšlienka v očiach filozofov všetkých generácií znie na prvý
pohľad príťažlivo. Veď ľudia by sa mať radi, mali by sme hľadať veci, ktoré nás spájajú, ktoré nás zjednocujú. Ale nezabúdajme na to, že toto bola aj pôvodná myšlienka fašizmu. A ako z toho von, z tejto dilemy? Keďže vieme, že nacionalizmus nie je odpoveď, teda aspoň pre mňa nie, pardon, toto odmietam. To sme si už zažili a to je tata. Riešenie podľa mňa poskytujú filozofi, ktorí sa odrážajú od myslenia jedného u nás stále nie veľmi známeho filozofa, Izajáša Berlína, ruský alebo rusko-britský filozof, narodil sa v Rige, ale potom emigroval do Oxfordu, ale bol to židovský filozof, ktorý v prvej polovici 20. storočia patril k najvýznamnejším liberálnym mysliteľom. Žiaľ, u nás boli len do češtiny preložené jeho 4 eseje o slobodách ešte niekde v 99. roku, čiže to jeho ťažiskové dielo je tu v podstate stále neznáme. O čo ide? Berlín sa prihováral, alebo ústrednou témou jeho myslenia bola pluralita ako nevyhnutnosť zachovania demokracie a liberalizmu ako takého, na ktorú sme zabudli. Dnes slovo pluralita už v politických rečiach nepoznáte. Počas revolúcie v roku 1989 bola pluralita jedným z najfrekventovanejších slov. Postupne sa vymenilo za spoločné záujmy. Pluralita sa vytratila. A dnes nám tu vlastne funguje jedna skupina ľudí, ktorých som si nielen ja nazval extrémni centristi, ktorí sa často zamieňajú s liberálmi, ale je medzi nimi veľký rozdiel. Skutočný liberál si cení slobodu, pluralitu a jeho základnou charakteristickou vlastnosťou alebo hodnotou je tolerancia. Extrémni centristi sú ľudia, ktorí ničia verejnú diskusiu čoraz väčším zužovaním jednotlivých tém, ktoré sú nepripustné. Vytláčame z verejnej diskusie veci, proti ktorým by taký John Stuart Mill vášnivo protestoval, lebo jeho charakteristika slobody prejavu bola taká, že do nej patria aj veci, ktoré nás šokujú, znepokojujú alebo iným spôsobom iritujú. Kdežto my tu vytvárame atmosféru diskusie, kde akákoľvek odchýlka od toho mainstreamového poňatia, či už ľudských práv, alebo liberálnej demokracie ako takej, sa škandalizuje. A nič tak neobližuje liberalizmu ako práve toto. Čo je podstatou toho Berlínovho návrhu, to sú veci, ktoré smerujú k morálnemu pluralizmu. Morálny pluralizmus vyzerá na prvý pohľad ako niečo, čo smeruje proti idei spájania, zjednocovania a toho spomínaného globálneho myslenia ako takého, ale pravdou je pravý opak. Morálny relativizmus hovorí, morálny pluralizmus, samozrejme, to je niečo iné, hovorí, že nepotrebujeme ani tak spoločné hodnoty, ako spoločné inštitúcie, v rámci ktorých by sme dokázali tolerovať, respektíve v rámci ktorých by dokázali koexistovať viaceré prúdy myslenia alebo viaceré závery, ktoré vyplývajú z tých hodnôt. Pretože nie je problém dohodnúť sa na hodnotách. Nájdeme ich. Už sú také pokusy hľadania spoločných vyjadrení a hodnôt v európskom čínskom myslení. Toto naozaj nie je problém. Problém je v inom, že z každej aj tej racionálne poňatej hodnoty môžete vyvodiť úplne iné dôsledky. Ja viem, že v tomto prostredí, v ktorom som, je Václav Havel považovaný za poloboha, ale ako mysliteľ bol veľmi nedôsledný.
Jeho heslo pravda a láska zvíťazí nad lžou a nenávisťou nie len výčové, ale obchádza oblúkom Hegelovu filozofiu dejín, ktorý nás učil, že tou najväčšou tragédiou nie je, keď pravda bojovala proti lži a dobro proti, alebo láska proti nenávisti, ale keď jedna pravda bojovala proti druhej pravde a keď jedna láska bojovala proti druhej láske, z toho vznikli najväčšie tragédie moderných dejín ľudstva. A z tohto sa poučiť znamená, že musíme vychádzať z toho, že v rôznych kultúrach, ak chcete, môžu byť na tie isté hodnoty rôzne odpovede alebo rôzne riešenia. Chápať to, že isté veci sú morálne rovnocenné, aj keď cesty k ním sú rozdielne, znamená chápať ľudstvo v tej prirodzenej jednote. Tolerovať sa navzájom a tým mať k sebe bližšie ako kedykoľvek predtým. Toto je cesta k mieru, lebo všetky kozmopolitné vízie sa zaštiťovali práve týmto. Prečo chceli zjednocovať svet? Nie samoučelne, ale chápali to ako cestu k mieru. My dnes vieme, že ríše, ktoré takýmto alebo podobným spôsobom vznikali, vedeli zabezpečiť mier vo vnútri, ale nie navonok. Európa sa dodnes chvastá, že je tu najväčší priestor slobody a mieru, ale Európa zabezpečila mier navonok, ale tie vojny vyváža von. Čiže to nie je riešením tej pôvodnej otázky, ktorú si nastolovali univerzalisti, kozmopoliti alebo iní globálni myslitelia. Táto otázka je aj otázkou budúcnosti demokracie. Zachovať demokraciu znamená zachovať liberalizmus v tom pôvodnom ponímaní plurality. Ak vyjmeme pluralitu z nášho uvažovania, nemôžeme hovoriť ani o demokracii, ani o liberalizmu. To je asi tak, že?